pýtate sa ma, že čo to vlastne znamená, že mi musí Šnídl preplatiť tie súdne trovy, že koľko to vlastne je a tak. No, sú to vlastne všetky moje náklady spojené s tým súdnym konaním. Takže musí zaplatiť môjho advokáta, musí zaplatiť moje súdne nejaké poplatky, aj prípadne, ak som musel niekam cestovať kvôli tomu konaniu, tak aj to musí preplatiť. Proste všetky moje náklady spojené s tým súdnym konaním. A Šnídl sám povedal na svojej storke, že pomáhal mi s tým veľmi známy a prominentný, veľmi dobrý advokát David Lindner. Takže toho musí celého Šnídl zaplatiť. To som rád, lebo popravde som sa na tú faktúru príliš netešil. No a to ešte Šnídl nevie, že ho budem ja žalovať a budem od neho súdne vymáhať. Nech mi preplatí aj môj ušlý zisk, pretože ja som veľmi úspešné videá tam 2-3 mesiace nemal. A za tie chcem